Zamerak to dojeba na zaber. Zamerak to jeba na zaber. Čiže to nech je to aj z komentáru, ne? Dámy a páni, Bavorák si nevšimajte. Seba priplietol nechťať zo záberu. Vôbec nevidie aj chlapec. Vykyknutá alfa. Pretože tanianské alfa sú dobré. Vydržalo, predsa je to preľuda. Áno. Povedz nám svoje pocity. Po piči. Čekuj túto malú kofolu Akorda za nami. Imro vôbec nespomalil, on tomu práve že teraz akurát kopol. Vidíte? Ale kolega spomalil. My sme v Honde a nájdeme tu oné Benz & Bentley. Si sem vôbec nehodí. Sem vôbec nehodí, chlapče. A Volvo! Niečo pre divákov! Si natočil! Netreba počúvať naše zážené komentáre. My sme ešte troška mimo. Like a rockstar. Like a rockstar. Rockstar 2. Did you see that? I did. Imro si musel utrieť čelo, pod mu išiel do očí. Sám mi orosili. Sám orosili. Spotili oči. Orosili. Naľavo. Nič. Napravo. Nič. Svedeli. Popiči kvalite, ostrasené, nemáme stabilizátor. Tejto cestu. Jebadlo to.
aj za nás, cicika, sivika. Vidíte siviku? Dobre. Raz obehlo 25 000 eur. Zle investovali 25 000 eur. Auto s pičou. Dobre, stačí zatiaľ, to boli ruka.